Hazard je jediný druh podnikania, ktoré obce nesmú regulovať, iba ak si zabezpečia petíciu 1/3 občanov. Tak samozrejme pri menších mestách to si vieme predstaviť, ale všade je to počet, ktorý približne chodí k voľbám a nie je ľahké zohnať toľko podpisov. Najväčší problém je to v Bratislave, v Košiciach. A tak sa celé roky nedarilo regulovať hazard, pretože takúto petíciu je veľmi ťažké dosiahnuť. Napokon ale sa stal zázrak a v Bratislave naozaj vyzbierali stovky petičiarov, vyzbierali 136 000 podpisov. Žiaľ, ale rozprávka veľmi rýchle skončila, lebo kedy ho odovzdali na magistrát, tak sa im 1/3 podpisov stratila. Zdá sa, že toto lobby hazardných hier má naozaj obrovskú silu a znovu sme sa ocitli s holými rukami. Ja ponúkam riešenie zmeniť zákon. Ak aj súčasná koalícia verejne všade tvrdí, že je proti gamblerstvu a je za obmedzenie hazardu, tak budú mať príležitosť, aby podporili novelizáciu zákona, ktorá túto podmienku, tých 30% výjme a obce a mesta budú môcť regulovať, tak jak môžu regulovať aj iné veci, budú môcť regulovať aj hazard. To je celý obsah tej novelizácie zákona.